vyzývám pána Vladimíra Majku, primátora města Zvolen, dirigentku zboru Olivu Drobnanovu a paní Milku Ondrejovu, predsedničku Zvolenského hospodářského zboru, aby sa pripravili a prijali svoje zodpovedné funkcie a pokrstili nové CDčko zboru. Kým ale dôjde k samotnému aktu krstu, dovolím si krátku informáciu k tvorbe CDčka. CD vzniklo vďaka iniciatíve dirigentky zboru Olivy Drobnanovej, ktorá sa postarala jednak o vhodný výber skladieb a tiež o precízne nacvičenie so spevákmi zboru, pozvanými solistami a tiež hudobníkmi. Veľká vďaka ale patrí aj zvukárovi, pán Robertovi Čundelíkovi, ktorý natáčanie so zborom absolvoval a následne dal CD jeho konečnú podobu. Ale ja už nezdržiavam, CD čaká, krstní rodičia sú pripravení, takže ak krstu, nech sa páči. Ja ešte chcem povedať, že takisto ešte ďakujeme pánovi inžinierovi Krenovi za tú obálku. On tu tak skromne sedí, on má na svedomí ten návrh grafický, by som povedala. No a ja vám chcem teraz povedať ešte v krátkosti, že čím ideme krstiť, je takú retro fľašu. No a my sme s pánom primátorom, my sme sa rozprávali, že či ideme krstiť šampanské, všetci krstia. No a on bol taký aktívny, a čo keby sme to pokrstili vodou? Vodou od uniónky, keďže továren už neexistuje absolútne a neuveríte, práve pred 100 rokmi sa vlastne predala Vitkovician, tá továreň, a potom sa už rozpredávali tam tie veci, čo boli. Čiže 100 rokov, 1923 už tá továreň neexistuje. No ale tam boli, viete, že vo Zvolene, kde zakopnete, tam vytriskne medovýš. Čiže presne aj tam, kde je továreň, no teraz sú tam tie kasárne bývalé a už teraz sú tam byty, tak tam bol tiež prameň, taký istý, podobný aj zloženie ako v Kováčovej. No a oni tí vtedajší, čo vlastne patrila aj tá továreň, tak chceli tam vybudovať tiež kúpele a tak, že to bude pre tých robotníkov slúžiť a tak, ale bohužiaľ nestihli. No a keďže továreň nie je ani pamätná tabuľa, tam nie je ani nič, tak my sme teda načapovali do takéto retro fľaštičky vodu, číru... 140 až. No, ale ja. Ja budem len asistovať. Je to ovinná pýtena, ktorý sa povedal pán primátor. Ja mám sa povedal. Ja som to len prišla.